Inicializujem. Flowy systém aktivovaný. Hľadám úvod. Flovis, potrebujeme tvoju pomoc. Ozaj, aký bol víkend? Práca. Ja nemám víkend. Už žiadne manuálne spracovávanie faktúr. Flowis vie skenovať, spracovať a prednastaviť všetky informácie z faktúry. Si ready? Tak sa ukáž. Už žiadne manuálne rozposielanie. S Flowisom máte prehľad o celej histórii, komentárov a akcií pre jasný kontext. Už žiadne zdĺhavé schvaľovanie. Flowis umožňuje schváliť faktúru jedným klikom. Kedykoľvek a kdekoľvek. Aj cez mobilnú aplikáciu. Flowis ponúka prehľad o všetkých zamestnancoch, dokumentoch a zmluvách na jednom mieste. Smart systém na schvaľovanie dovoleniek či návštev u lekára. Spoľahlivý a prehľadný reporting. O všetkých faktúrach viete hneď po odoslaní dodávateľa. Netreba ich dohľadávať ani zbierať. Nie je potrebné meniť ani nahrádzať firemný systém. Flowis dokáže fungovať s vašimi softvérmi. Napojí sa na ne a pre efektívnu optimalizáciu firemných procesov ich iba doplní a vylepší. Na dnes skončíš? Ja nikdy nekončím. Najlepšia investícia ever. Ja viem.